Ako vytvoriť atmosféru v americkom vidieckom štýle? Tento štýl začali ľudia preferovať po uvedení reality show Fixer Upper, ktorej ústrednou postavou je dizajnérka Joanna Gaines s manželom Chipom. Zhrnula som 20 bodov, ktoré používa Joanna vo svojich projektoch a zároveň sa nimi riadia aj iní svetoví dizajneri, ktorí vytvárajú interiéry práve v tomto americkom vidieckom štýle. Bod číslo 1 hovorí, všetko je v detailoch. Vyberte si nábytok alebo prvok v priestore a začnite okolo toho vrstviť nábytkové kúsky, prípadne dekorácie. Ak to bude zaujímavý krb, vymyslite k tomu sedenie. Ak má priestor vlastné starožitné architektonické prvky, pokúste sa ich využiť a zakomponovať do návrhu priestoru.